Šimečka je taký zvláštny úkaz, rovnaký ako celé progresívne Slovensko. Viete, chodia zachraňovať demokraciu, privlastnili si štátny sviatok 17. novembra, Deň boja za slobodu a robia to s Leškom a s Vajsom, prominentnými predstaviteľmi komunizmu. Ja som skoro odpadol. No a toto isté, Šimečka sa postaví je najväčší bojovník proti Fidesu v celej Európe, nevedia im prísť na meno, tu strašia slovenskú verejnosť tým, že Viktor Orbán má revizionistickú politiku a že tu môže dôjsť dokonca k obsadeniu južných území Slovenska. Toto hovorí Káčer napríklad. A teraz sa ten istý Šimečka postaví s predĺženou rukou Fidesu na jedno pódium. Veď tento človek kandidoval za Fides v eurovoľbách. Tento človek tento rok dostal cez svoje občianske združenia od Fidesu 600 000 eur. Podpredseda strany Őry 300 000 eur. Tak nevadí Šimečkovi, že stojí s Fidesom na jednom pódiu, veď toto je smiech. No v prvom